Ahojte milí diváci. V dnešnej časti budeme opäť zisťovať, ako pokračujú prípravy na obnovenú premiéru Troje. Ak ste tiež zvedaví, poďte sa s nami na to pozrieť. Čo je najnáročnejšie na tomto skúšobnom procese? Keďže skúšame iba prvý deň, tak ešte to neviem veľmi povedať, ale to, čo som považoval za celkom ťažké, boli obrovské hlavy, ktoré ako keby máme zavesené na pleciach a ktoré teda držíme buď pred sebou, alebo ich máme za sebou a hráme chrbtom, takže to by som povedal, že je zatiaľ také najnáročnejšie. Aká je tvoja postava? No, toto je jedna z dvoch postav, ktorú stvárňujem v tejto inscenácii a je to postava boha Apolóna a ten je taký veselý, vtipný, ale trošičku aj taký zákerák, takže to som veľmi rád. No a k tej druhej postave, postave Patrokla, som sa zatiaľ ešte dnes nedostal, ale na ňu sa teším ešte o trošku viac. Ďakujem. Čo je na tejto inscenácii najťažšie? Tak pre mňa osobne je to práca vo výške, pretože sa už od malička veľmi bojím výšok. Či môže Troja zaujať divákov? Troja môže zaujať divákov veľmi, veľmi veľa vecami. Jednak vynikajúcou hudbou, jednak pútavým príbehom, zaujímavými postavami, peknými kostýmami, takže určite si bude z čoho vyberať. Ďakujem. Ako napreduje skúšobný proces, sme sa opýtali aj režiséra tejto inscenácie, Petra Oravca. Čo vás inšpirovalo práve k vzniku inscenácie Troja? Tak grécke dejiny alebo grécku mytológiu som miloval od malička. Ja si pamätám, keď som ako 7-ročný alebo 8-ročný dostal knihu Eduarda Petišku Staré grécke báje a povesti. A odvtedy som si to zamiloval. Pre mňa to bolo viac ako rozprávky. Lebo sú to v podstate rozprávky, ale také múdrejšie rozprávky. A vždy som sa tomu nejako venoval. Potom si pamätám, že veľmi ma inšpiroval ako dieťa, ešte keď tam bol film Súboj titanov, taký starý, tá staršia verzia. A tam som úplne prepadol gréckej mytológii a nejako som to tak vždy nosil a vždy som si hovoril, že to je látka, ktorá by mala byť uvedená na javisku, lebo tento titul alebo táto téma sa veľmi málo uvádza na javiskách. A je to v podstate základ našej európskej kultúry. Hej. Je to najstaršia literárna pamiatka v Európe. V čom sa líšia dnešné skúšky od tých prvých pred 4 rokmi? Tak líšia sa v tom, že vtedy sme to hľadali, vtedy sme to stavali. Hej. A bol ten proces taký značne náročnejší, pretože sme nevedeli, ako ten výsledný tvar bude vyzerať. Teraz už vieme, ako by ten výsledný tvar vyzerá, takže o to je to trošku jednoduchšie, ale zase ho trošku updateujeme a inovujeme, aby to bolo ešte zaujímavejšie. Čím je inscenácia Troja výnimočná? Tak podľa mňa je výnimočná tým, že prináša práve takú tú veľkú životnú múdrosť, ktorú tí starí Gréci a Homer dali do tých povestí a do tých eposov. A aj keď táto literatúra vznikla 800 rokov pred Kristom, čiže pred 2800 rokmi, tak stále má čo povedať aj dnešným ľuďom a stále sa tí ľudia môžu niečo poučiť. A bohužiaľ v súčasnosti táto inscenácia otvára aj tému vojny, ktorá pred 4 rokmi aktuálna nebola, ale dnes bohužiaľ je aktuálna. A aj to by bolo dobré, aj vtedy by tá inscenácia má výnimočný message v tom, že aby si všetci ľudia pochopili, že vojna je zlá a nemala by vôbec na svete existovať. Ďakujem. Neviem ako vy, ale my sa na tento hudobný príbeh pre malých i veľkých už teraz veľmi tešíme. Pre divadelnú televíziu Michal Bednárik.